Tu so zatvoreným veľhadom a celý ohromený som počúval, ako mi chlapček ho vraví. Nie, ja nechcem slona vo veľhadovi. Veľhad je veľmi nebezpečný, a slon zaberie veľa miesta. U mňa je všetko maličké, potrebujem ovečku. Nakresli mi ovečku. Tak som nakreslil. Podhorne si ju prezrel, potom povedal. Nie, táto je už veľmi chorá. Urob mi druhú. Nakreslil som. Čo si sa v ňom polámalo. Pretože som nemala so sebou ani mechanika, ani cestovníky. Chystal som sa, že sa tu nelahčila prvú pokusnú slovitou ani mechanika, ani cestovníku. Tak si viete predstaviť, aký som bol prekvapený, keď ma na svítaní zobudil čudný hlások. Povedal, prosím, nakresli mi ovečku. Čože? Nakresli mi ovečku? Koľko je len na nebi hviezd? Malé, stredné, veľké. Dlho mi trval, kým som pochopil, odkiaľ prišiel malý syn. Vykládol veľa otázok. No zdal sa mi, ako by to nie... Ako by ste mali. Rád počúvam, ako sa hviezdy smejú. Počujete? Je to ako 500 000 zvončekov. Vždy, keď sa rozžiaria na večernej oblohe, spomínam si na neho. Bol to môj priateľ.